Takže čo dneska budeme pozerať môj skateboard. Čiže je to skateboard, ale je to proste obyčajný postav. Čiže mal by som na tom padnúť, ale na tomto videu ukážem, že nepadnem. A ten skateboard vyzerá takto. Takto vyzerá ten skateboard. Pozrite sa, aký dobrý príbeh. A počkať. A dobre, ale počkajte, musím sa vyziť. Lebo bezpečnosť káže. A ideme. Raz, dva, tri. Jo. Išlo to jak po másle. Počkajte. Ja mám vždy one dve, on tri, on raz, dva, tri. A toto proste, že dobre. No to môžem ja odradovať. Ako by som sa mohla zraniť. Yeah! Yeah! Prepačte, Dominikovi si teraz šiblo v tej jeho gebuli, v tej jeho kebulce. Ale proste, že no, ne, ja tu nebud. Pomoc! Ja idem jak Ferrari. Aj zacúvam. Stoj. Au. Ja som ti nepovedala, že on je trošku mu šibe. Zajtra príde moja sestra, takže je také, že... Ale už sa blížime k 20. videu, takže sa teším, keď bude oslava. Počkajte. Ľudia, točili ste niekedy video, ktoré má 30 minút? Ja som to chcel natočiť, ale YouTube štúdio mi proste zakázalo, že nemôžem, že video bolo nahrané, to 30 minútové, ale bolo príliš dlhé. Takže budem natáčať skôr 10 minútové vlogisky. Nie vlogisky, ale tak normálne videá. Niekedy ochutnávky budem mať. Však ja vám to poviem v tom 20. videu. A proste ja sa teším. Auč. To Dominik blbne. Počkajte. Ups. No tak mohli ste vidieť, čo sa mohlo stať. Ale počkajte. Ja tu mám ešte obal. Vidíte to? Ale tu mám obal. Vidíte ten kozak plastu? Ktorý tam trčí. A ja ho chcem dať dole, ten nezvedník. Au. Nechcem zraziť. Ja si nechcem zraziť ruku. Takže dneska vyjde aj Badminton Part 3. A dneska vyjde aj Monstrum Part 4. A už sa teším na 20 hodín, na 20 videové video na 20
Ja už sa teším na špeciál 20. videa. Ale počkať. Toto, čo sa mi teraz nahráva to video, nie toto, ale to, čo zhrnutie môjho YouTube kanálu a proste, že ja som veľmi spokojný, že som to natočil, lebo tam je aj zmysel, že prečo tento kanál existuje. Takže môžete sa tešiť na video, ktoré u mňa bude nahrané už o hodinu 17. Takže sa tešte. Môžete si odpočítať hodinu 17 alebo 14 už. Bo to video som točil pred 3 minútami. Ale viem, že som nepovedel. Buď Mario. Help me. Ja už asi pôjdem, lebo tento skateboard už šiali. A proste, že čaute, už tešte na Badminton Part 3, aj Badminton, aj môj strom Part 4, čaute. Fúúúús.